OK. Idem urobiť prvý short, že koľko balónikov zdvihne autobus. OK, začneme jedným. Takže jeden nezdvihne, to je jasné. Máme tam 4, 5. OK, dal som tam nejakých 10 a už ho to zdvíha. Pomaly. OK. Koľko balónikov zdvihne gauč? OK, jeden. OK, ideme ešte. Koľko titán balónov zdvihne záchod? OK, jeden. To je extrémne veľký balón. Lob to zdvihne. To už som si skúšal predtým. OK, tak čau.